bude jít do chlapa. Daj mu. Zná všetky chlapy. Tak hodně by to měl. Kvetina. Ty čo s tým robíš? Kvetina, to je guma, to je guma. Dobre, čakaj, toto je spôsob. Dobre, pozrite sa, zoberte, že bude nejaká 40-kilová 120-kilový chlap, tak to ani neobčiahne, hej, čiže... Pretože sa to nepodarí do stojačky, není chyba. Traký koberec. Jaký traker? Oh, dobre, máš! Jak to vzila do děja? To je jiné jak s Polom, čo? Ten model je akože trochu tuhší, ale zase človek, ktorý sa dusí a treba na pole, takto. Dobre. Nechaj ho zadusiť. Ale komu sa udusí, ktorý hledal? Počkaj.